Dobré ráno. Dobre. Vyzerám jak rumcajs. S tými fúziami? Aj s vlasmi. Ach, tak bolo to už aj horšie v minulosti. My práve dnes sme zahájili rozdiely medzi mamou a tátom. No, lebo sme sa prezliekali. A táto pani váženka, ktorá mimo iné má dneska prvý copik oficiálny, áno, tuto ho môžete vidieť. Ukáž copík, odprezentuj sa. No, no jaká si chutná, je to možno. Ukáž? Steli. Čo tam máš, labučku? Tam máš labučku? No toto je náš prvý oficiálny copík, už sme ho raz skúšali, ale dneska si ho asi teda necháme. Áno, aj tam máš labučku, áno. Áno. No tak ona, táto pani copíková objavila, že holky mají pipušku. Pipušku a kľúci mají pipíka. No sme sa prezliekali a Steli videla, že táto má niečo iné ako mama. A ako Steli. Takže sme jej to vysvetlili, pozrela sa a išla ďalej. Odumdal. Áno. A tento sa červenal tak ako aj teraz. Áno. Lenže podľa mňa, čím menej to budeš riešiť, tým rýchlejšie toto dieťa si prestane všimať. Určite, určite. Čím sa z toho robí väčšia vec, tak tým to dieťa z toho robí potom áno, väčšiu vec. Áno, tak toto necháme prirodzene zabudnúť a je to v poriadku. Nezabudnúť. No, akože neriešiť. Neriešiť. Ale táto sa teda červenil poriadne. Aj teraz sa červenie. Teraz už nie. Trošku áno. No. A tuto, keď táto otvoril dvere, tak sa môžeme ísť rovno pozrieť na náš včerajší výtvor. Aj na pani Sovku, ktorá sa tam dole práve venčí. Ale vyzerá pekne ten domek, či? No, pozrieť. Akurát viete čo? Viete čo? Ja ťapka. Sovka! Čau! Ono, jak sa slní. Tuto som vám chcela ukázať, že tento cíp vzadu a tuto hore som to zabudla natrieť. Čo je dosť naprd, lebo už nemám farbu. Ahojte, zdravím sa s vami aj ja. Ja mám pocit, že vy ste ma teraz pár dní poriadne ani takto z očí do očí nevideli. Vlastne asi včera, keď som natierala ten domček iba, aj to neviem, či som sa vám ukazovala, lebo ja som mala ten veľmi škaredý herpes na ústach z toho slnka, ako ma spálilo. A nebolo mi to úplne príjemné sa takto ukazovať, lebo bolo to naozaj škaredé, ešte stále to tam mám, ale ono mi to prasklo, bolo to také krvavé, nepekné, rozpité. Tak teraz už keď je to také v trošku takom lepšom stave, tak sa vám hlásim, ahojte. A máme sobotu, my sme pôvodne dnes chceli ísť pozrieť tu k našim susedom, nižšie pod nami, pod Slovenskom. Ale nakoniec sme nešli, pretože my máme posledné dni strašný problém so vstávaním, aj celkovo s fungovaním. Odkedy sme prišli z toho NIS, tak sme nejaký oťapení. Tam sme fungovali tak, že sme vstávali okolo takej 7:30, 8:00. Potom sme sa tam vyteperili von, boli sme vlastne celý deň vonku. Došli sme na hotel a so Stelinkou my dve sme zaspali okolo takej pol deviatej a boli sme úplne KO až do rana. Marek trošku neskôr, lebo on strihal vlog. No a teraz, odkedy sme sa vrátili domov, tak máme také ťažšie stávanie a veľmi neskoro chodíme spať. Aké galo ty si nahodil. Ale s týmto tričkom sa niečo stalo. Ľubko, obávam sa, že s tričkom sa nestalo nič. Počúvaj, však tieto rifle si nemal ako dlho na sebe? Krátko. Určite. Tie druhé si nosil stále. Tieto bledomodré nie. Tak si daj iné tričko. No dám si, lebo však to som jak Janošik svoj. Ozaj to tričko nejako klesnú. Nejaké čudné. No, stala sa z toho... Bože, ako sa volajú tie košielky, čo si teraz spomínal? Korzety. Nie, korzety. To, tie janošikovské košielky sa nejako volajú, ale teraz si neviem spomenúť ako.
No je to smiešne. Stelinke má dnes na sebe labuťkové triko, ktoré mala už pred 2 mesiacmi, keď sme sa fotili s Peťou na fotení a bolo jej super a teraz je to nejaké veľké. Tak Stelinka sa buď zmenšuje, alebo sa jej zväčšujú veci a ňufo, ty sa buď zväčšuješ, alebo sa ti zmenšujú veci. Poď tuto, choď tuto na váhu. No. Ideme sa pozrieť, koľko vážiš, dobre? 12,2 tam bolo. 12,2, Hanička. Dede! Dede, 12,2. Ty takto šoferuješ vozík. Čo sme došli kúpiť? Toto nie, toto sme už kúpili. Toto sme kúpili práve v Pepku. No? My sme došli kúpiť test. Test. Tehotenský. Kde to je? Čo ste nakúpili, váženka? Voľaký čaj, alebo čo? Testík hľadaj. Pozrite ju. Aha. No, daj pekne dnu. A čo tam ešte dáme? Čo? Ešte nejaký prací prostriedok by to chcelo? Mydlo na ruky? Tak, teba si tam dám. No, mydlo, čaj. Nejaký krém a ešte tu si zoberiem jednu kašičku. A môžem mi zaplatiť. Tak, dobre, tak, alebo možno ešte jednu radšej si zoberiem do zásoby, takúto, s modrým viečkom. Áno, tá mi bude chutiť. Tak, a to už by aj stačilo. Stačilo, lebo to budeme musieť povracať, dráha. Alebo zaplatiť. No a po Pepku, DMK, tehotenskom teste a takýchto vecičkách sme zaparkovali v Eurovej a ja celú cestu už od včera pozorujem, že mám nejaký papierík za stieračom, že mi to tam žbonkoce, furt na to zabudnem. Pozrite. Prosím ťa, čo to je, prosím ťa? Kvietkovci ste super, dúfam, že ste to vy. No sme to my, ďakujeme. To je milé, ďakujeme veľmi pekne. To od včera? Neviem, či od včera, alebo predvčera, ale pozeral som stále, že mi to tam frkoce za tým stieračom a stále som na to zabudol. To je aké milé, ďakujeme. A pozrite, aj toto je milé. Ty máš akú novinku na vláskoch? Sponku? Pepku jednoznačne sponky gumičky. Lepšie 4 sponky, takéto pekné, za euro 20 ako 2 obyčajné pukačky za 3 eura. Mm, to rozhodne. A kúpili sme aj okuliare. Ale také no nie že šitné, ale akože... Povedz jednoduché. Jednoduché, no. Ale to z toho dôvodu, že aby si na nich zvykla. Ona nechce okuliare, iba sa s nimi hrať, tak aby si na to zvykala. A potom jej neskôr kúpime také nejaké kvalitnejšie, s lepšou ochranou, aj keď, neviem, no niekto hovorí, že tie okuliare všetky majú rovnakú tú ochranu, že to je iba akože ťah. Je to možné. Ale ja sa v tom až tak nevyznám a hlavne keby ich aj zlomila, tak zase až tak veľa sa nestane. A sú pevnejšie, preto sme brali také z tvrdého, hrubého plastu, aby nedopadli ako tvoje okuliare. Oni vlastne vedia, čo sa stalo svojimi? Nevedia. Tak ukážeme vám doma. S dioptrickými, čo som mal doma na televíziu. Ukážeme vám doma. A práve som zistil, že keď takto ťuknem do foťaku, tak to robí takéto šarapaty s obrazom. Musíme vymeniť našu techniku a predať ten veľký fotoaparát, ktorý sme si kúpili, ktorý je veľmi zlý. A kúpiť si niečo takéto kompaktné na natáčanie. Prišli sme sem k vodičke. Váženka ide obedovať. Mesko s rýžou zo včera. Dá sa to tu zohrieť v Eurovej. My sme si mysleli, že nedá, ale je hore mikrovlnka a zohrieva jak ďas. A ja som politická. Čo to máš?
Ja som politická ako Phoebe. Zase si za Gašpara? Zase sme si vymenili úlohy? Trošku, no. Tak Phoebe ma inšpirovala a som politická. Za koho si? Za Vianoce. Ja som za hviezdnu oblohu, plnú hviezd. Priatelia, dneska sme kúpili okuliare pre stolu, Zuffy vám spomínala. A už okuliare nemáme, pretože Steli, špekulant malý, ich hodila sem do tejto diery. Jedna diera na lavičkách, aj to sa na sekundu nepozeráme a tie okuliare tam šťuk a už spadli dole a už ich vôbec nevieme vybrať, lebo je to moc malá diera, máme hrubé ruky a nebudem to tam rozkopávať, ešte ma tu prídu vyhrešiť, že tu ničím majetok, takže sme prišli o okuliare, skoro ma zrazil SBS-kár na elektrickej kolobežke, tam je za mnou. No zdá sa, že ideme na zmrzlinu. Kvietkovci neboli dlho v Bratislave na zmrzline, takže sa ideme vychutnať si, porovnať s tou francúzskou. Teraz sme pri nábreží Dunaja. Keď to porovnám z níz, tak mi je smutno. Vyzerá to tak chudobnejšie, no. A tá voda je špinavá a nie azúrová. Ako porovnáš promenáda des Euroveas s promenádou des Angeles? Nepromenádujem to. Ježiš Maria, neporovnávam to, pretože... Už sa ti to niekedy stalo, že si nejaké posledné slovo počula? Áno, stalo sa mi to. A tým si chcel začať, no. Každému sa to stáva. Dobre, dobre. Takže nepromenádujem to dokopy, pretože sa to nedá porovnať. Pretože toto je, my sme proste komorné malé mestečko, no. A je to pekné aj tu, aj tam, všetko má svoje čaro. Áno, akože som chcel povedať, že som vďačný aj za túto promenádu Euroveacku pri Dunaji, že to tu spravili. Náhodou pekná je, však čo? Teraz vám ukážem. Keby sme ju nemali, tak sme nemali ani prd. Švédskych fanúšikov, priatelia. Došli si pochutnať na obed pred ich zápasom dnešným na majstrovstva sveta v hokeji a my hráme vlastne večer, keď tak nad tým premyšľam. A teraz by som sa vlastne mal pozrieť, aký je stav, či USA už prehráva, či Kanada, či kto to dnes hrá. Toho roku sa to nejako rozhostilo, tieto City Tour. Okupujú ich hokejový fanúšikovia. Aha, kto tam dosedel, čo to boli? Ale tuto za rohom boli Švajčiari. Bavili sa pri pivku. Len my sa nebavíme, lebo... Nepostúpime. Vidíš? Prečo to hovoríš? Prečo to hovoríš? Zdá sa. Bude, by som sa mýlil. Ty, poď si dať radšej zmrzlinu. U Artura som si dala premium nougat a toto na vrchu je, prosím vás, pekne aloe vera a chutí to dokopy strašne dobre. Ale chcela by som podotknúť, že... Poukázať, že som eco-friendly, zmrzlina, dokornutka, všetko zjem, nezostáva po mne žiadny bordel, iba táto jedna malá servitočka, ktorú ale ja osobne ešte použijem asi ďalších 30 krát pri Stelinke na rôzne utretia, pretretia a podobne. Rada by som ale poukázala tu na pána, ktorý prešiel z klasiky tento rok na toto neveľmi eco-friendly vychutnávanie zmrzliny. Zistil som, že mi to tak viac chutí, že si to tak vychutnám, lebo si naberem raz z tej, raz z tej. Môžeš si líznuť raz z tej, raz z tej. No a tá cookies ma sklamala. Ten nougat je baječný inak. Nougat je super, ale tá cookies ma sklamala. A nehambíš sa? Za čo? Za kelímok? Aj za lyžicu. Trošku. Musíme na tom ešte popracovať. Ale v našej rodine si predsa ty, tá eko a ja som ten komerčný. A naša dcera bude čo? Dúfam, že po tebe. A čo keď nebude ani jedno z toho, pretože nebude na to už priestor, Ako keď smeti zaplavia planetu. No aj nezaplavia. A keď zaplavia, to už tu my nebudeme. Ale tvoja dcera tu bude. Nie, ona to nestihne. A tvoji vnúčata? Je možno. A to ti nebude ľúto? Vodzem. No tak ale čo robíš, Kika? Ale
Švajčiarsko a Švédsko asi majú zápas za chvíľku. Touto cestou si hľadám nejakého kamaráta, ktorý tiež by išiel so mnou takto na trip, keď bude hrať Slovensko na majstrovstvách sveta niekde mimo. Celkom ma to akože by som išiel, tak pustíš ma? A ja pôjdem kam zase? Budeš doma variť. A čo by sme si neurobili piknik aj v Bratislave pri vode? V Eurovej, na trávičke, pri vodičke. Tečie Dunajček. A ako jedlo sme zvolili Bagetériu Bulvár, pretože majú zľavu. Pozor, stel. Myslím, že sa až do tej vody odkotúla. Opäť. Pretože majú zľavu na bagetu. Keď si kúpite jednu, druhú, máte za polovicu, aj v menu to máte lacnejšie. Tak to máme dnešný piknik. A dlho sme neboli. Sobotný. Kde? Na bagete? Hej. Dlho sme neboli na bagete Bulvár. Vodička. Opatrne, nech sa nezamočí ňupy. Poď dole. Tak najprv ma tam dáš tato a teraz ma dávaš dole. No. Už nervičky. Ona chce vodičku. Musíš povedať mame do Aqua Worldu. Dobre, stačí! Dobrý večer, my už sme doma. Ja by som vám chcela ukázať tieto kapsičky. Kúpili sme ich v DM-ke. Sú od tejto značky, Petit Damars. Volajú sa Papo Original. A počkajte, musím dať teraz dieťa dole. No, si tam? Si dole? Dobre. Sú to kapsičky, ktoré sa volajú Papo a sú to znovu naplniteľné kapsičky. Je ich tam 6 kusov, stalo to nejakých 6 eur, takže jedna kapsička je 1 eurko a môžete ich viackrát naplniť. Tuto vnútri majú taký, no nie vnútri, tuto dole majú taký otvor. Tu máte vlastne k ním normálne také uzatvárateľné viečka ako na bežných kapsičkách. A keď sa k tomu dostanem, tak vám ukážem, ako to vyzerá zo spodu. Majú aj s takými slonikmi alebo s takýmito levíkmi. Normálne si urobíte ovocičko, pomixujete, naplníte sem dnu, takto pozatvárate a dieťatko normálne z toho môže papať ako z klasickej kapsičky, ktorá sa dá kúpiť v obchode. Čiže chránite životné prostredie, nemusíte stále vyhadzovať, kupovať. Môžete robiť z domácich surovín, ktoré máte po ruke. Ja som teraz robila jablčko. A myslím, že je to skvelá ekologická vychytávka. Dobrý večer. Dobrý. A vy robíte čo? Už je hokej? Neviem, ale Ňupo sa pustil do travy, ktorá bola dlhá ako konské opraty. Nepotrebujeme vedieť podrobnosti, Ňupko, o tvojich chlupoch. Je dlhá ako konské opraty a mokrá, pretože... To zle kosí veľmi. Ale už ju trebalo ostrihať, pretože je strašne dlhá, no. Ufí, už je pol deviatej. No? Už je pol deviatej. No, trh má chodiť. Slnko je ešte vysoko. On nejaký expert na slnko. Dobre, ďakujem. Môžeš kosiť ďalej. A pozor na sovku. Sofa. Ona mi to furt donesie tam, aby som kosačku pokazil. Juj. Pozrite, čo spravila s kosťou. Celú si ju rozbabrala a teraz sa tu hrá s touto kožou. Ber si to. Ňufi, máš nejakú múdrosť na koniec dňa a večera? Vymyslela som dneska básničku. Tak si prosíme. Ideme si do lesíka, po nášho mácíka. Teraz som zavodla, jak som to ďalej spievala Stelinke. No frasa. Tak nič, tak pokračovanie zajtra. Ďakujeme.